o que a gente viu, como é samo box a tady volský box. Vůbec je Polák, to je dobrý, na země je lepší a držet se důstojí. Je za nami modrý roh, Mahmud Muradov, Monster Gym Brno. Červený roh, Patrik Jelický, MMA, Koptik Košice, učitel informatiky zo základnej školy, bojujúci v ringu, takzvanom bojovom freestyle, Mixed Martial Arts, MMA, súboj do 86 kg, ringový rozhodca Milan Vodičko pripravený, podobne aj obaja borci. Začína sa súboj medzi Mahmudom Muradovom a Paťom Jelickým. Co se ti nelíbí,